Vitajte, ja som Smelda a ako si môžete všimnúť, dnes pršia, však to nám vôbec nevadí, pretože asi pred 2 dňami som sa vás opýtal, aké otázky by ste na mňa mali. Zopár som si z nich vybral a na tých sa dnes pôjdeme pozrieť. Ešte predtým, než začneme, vám chcem poďakovať za úžasné komentáre v predchádzajúcom videu aj lajky, takže môžete pridať nejaký komentár alebo nejaký like, pretože mňa to naozaj veľmi poteší. Už aj scenár je celý mokrý, poďme ale na prvú otázku. Samuel sa pýta, aké videá točíš najradšej? Dobrá otázka, ja točím rád skoro všetky videá, ale asi najradšej to budú vlogy. Najradšej si točím vlogy, ale môže to byť hociaký formát. Vždy to video má dosť ďaleko od mojej myšlienky a to ma dosť často štve. Avšak je tu jeden formát alebo jeden typ videí, ktorý sa mi počase točiť nechce, a to sú už nejaké videá, ktoré sa opakujú. To sú nejaké série videí, napríklad boli tie 100-sekundové technologické správy, to ma už po druhej časti prestalo baviť, pretože tam išlo stále o to isté, nájsť informácie, napísať scenár, natočiť to a ešte narozprávať. Takže to ma počase prestalo baviť, ale ináč asi všetko a tie vlogy. A vo vlogoch je stále niečo iné, takže to neberiem ako takú sériu a to ma baví za každým točiť. Ďalšiu otázku sa pýta Studio Peter LP. Koľko máš kamier, daruješ jednu a tipujem, že máš 20. Mám 3 kamery, možno 4, ak rátame ešte aj takú špioncu, ktorá je úplne malá, ale tak s tou som ešte ani nikdy netočil. Takže hlavná je táto, ktorá natáča v 4K, samozrejme, ktorú som dostal dosť nedávno. Ďalšia je tu, čo som mal predtým, to je taká malá Panasonic. A ešte mám teda ISAU, ktorá sa podobá na GoPro. Každú z týchto kamier potrebujem, lebo každá je na niečo iné dobrá. Napríklad tá staršia, ona je dobrá na zoomy, lebo máš 90-násobný zoom. Táto má dobré 4K a nočné videnie a tá akčná, tak tá je vodeodolná, takže každú určite využijem. A nie, žiadnu kameru nikomu dávať nebudem, pretože aj keby som ich nepotreboval, tak si ich nechám ako spomienku, ale môžeš mi donatnúť na ďalšiu kameru, to by bolo v pohode. 5000 odoberateľov bez videí sa pýta. Výborný názov. Dobre, prečítam to po česky, ale Česi sa budú smieť. Budeš točiť například GTA 5 nebo takové multiplayer hry. Když jsem se díval na video z Minecraftu, tak sa mi to trošku sekalo. Tak až budeš mít lepší počítač. Dobre, trošku pretočím scenár. Okay. Technika ešte ide, to je super, takže poďme odpovedať tú otázku. Je to pravda, na hry môj počítač nie je až taký dobrý, hoci má 16 GB ramky, ale má strašne zlú grafickú kartu od Intelu, takže aj preto Minecraft seká. No a je to aj dôvod, prečo už táto doba kocka bude pomaly končiť. Takže už Minecraft na tomto kanáli toľko nebude, možno keď budeme mať lepší počítač. Ale bude tu ešte jeden formát Minecraftu, tu budú iba live streamy, takže asi Minecraft užíva pomocou live streamov. No a GTA, poprvé je to dosť drahé, po druhé sa mi zdá, že na to potrebujem teda ten lepší počítač. A pozeral som nejaké let's play, alebo videl som začiatok nejakých let's playov, takže GTA ma veľmi nebaví, ale v poslednom čase sa mi páči Player Unknown Battleground, takže to by som možno niekedy natočil. Studio Peter LP sa znovu pýta, aký máš mobil? Takže mám Huawei P9 Lite, kúpoval som si hlavne ho kvôli kamere, pretože kameru mal vraj veľmi dobrú. Ja som ten mobil videl už predtým, než som si ho kúpil a bolo to tak, že môj kamoš mal ten mobil a natáčal nejaké video, potom mi ho ukázal a ja, že no tak asi taký mobil by som zrovna nechcel, pretože vtedy už som hľadal nejaký, ale ja som nevedel, že je to Huawei P9 Lite, takže som si ho kúpil, potom som zistil, že je to rovnaký a to video nie je až také zlé, ale je dosť zlé. Huawei má pre mňa veľmi veľké plus a to je tým, že dávajú časté aktualizácie Androidu. Teraz tam mám Android Nougat, ktorý je najnovší a ja mám rád zmeny, takže toto mi úplne vyhovuje. Dobre, to by bolo na dnes asi všetko. Ja vám ešte raz chcem poďakovať za tie úžasné komenty pri predchádzajúcom videu. Pomaly sa blížime ku 100 odoberateľom, pred pár dňami som mal iba nejakých 73 odoberateľov, takže to je úplne úžasné. Veľmi vám ďakujem, ktorí ste v poslednom čase začali odoberať alebo práve teraz odoberáte. My sa vidíme na budúce, Smelda vás zdraví a čaute.